Takže hello, dneska tady máme GTAčko, jak prežívám celou mapu z Endurex. Ano, je to kolo, tak to vypadá. A ano, název je fakt divný. A tak musíme jít na konec mapy, aby jsme ji potom prejeli celou, takže ideme zakliknout, kam dojedeme. Pojedeme asi sem, o táto, a pojedeme odtát až takto. Takto pojedeme až takto sem. Čiže sem dáme. Dobre. No, to tam nedáme. Takže najprv dojedeme sem. Aby to bylo vážně cez celou mapu. No, aspoň cez tu polku. Policii. Čekajte, musíme se od táto někdo dostat. Padel jsem. Takže musíme nastúpiť na kolo. A ešte, aby som nezabudol, tak chcem na najmenej pádu. Takže to bude trochu také crazy. A ešte horšie je, že mám staminu, ktorá je dosť nízka. A ešte dneska sa ešte na jedno video, ktoré vyjde hned po tento, čiže tak, a bude to reakcia. Dobre. Bude to reakcia na nejaké video, a keď vám nepoviem na co, možno ste už videli, možno neviem. Dobre, chill, ideme zaškrtnúť na mape, kam ideme teraz. Od táto až sem. Až sem. Vlastne nás pustíme preto sem, takže ideme sem. Dobre, musíme ísť sem. Lebo chcem ísť potom na vykačky. Dobre, čo musíme? Skúsime tak YouTube, skúsime to prejet. Tak to je malé. Dobre, no, čiže hej, tak toto preskočíme. Opa. Tak to vypadám spredu. Frajer, zabil som. Možno aj čujete nejaké hlasy, toho sú oni dole, moja rodina. GG, bro. No a čakajú nás pekné 4 míle. A môže ten, kto napíše do komentára správny počet pádu od začiatku videa, tak dostane follow ode mňa na Instagram. Keď má Instagram, takže napíšte číslo a Instagram tému. A tento to budeme správne. A musíte ma ešte sledovať na Instagrame. Mirec, to sa nepočíta. Mirec bodka potržítko bodka kve, všetko malým, všetko spolu. Tam ma musíte sledovať. A keď si hovorím, že ma sledujete a budete mať správny ten počet, tak vám dám follow naspäť. Takže vyplatí sa vám to a musíte mať like, odber a zvoneček na tento kanál. Takže a v budúcnosti sa kešte aj na nejaké giveaway niečo a aj na IRL videa. Vlogy začnem robiť
ešte neviem kedy, lebo v čom nie na to čas. Asi cez prázdniny letné. Sa budú každý deň vychádzať logy. Aspoň by som chcel. Takže tak mám zapl online call na servie, že 0 ľudí. Což je dobré, dosť. Skúsime predbehnúť tam na tého motorka. Vyskúšam. Aha. No, alebo hned to má rýchlejšie, hned to je lepšie. Aha, ja som správky smere. Chcel som ísť po chodníku. Tak to, kde bude šanca ísť na chodník, tak tam budem po chodníku. Ale, čo je, môžem ísť po kraji cesty, jak správny Slovák. Darici. Ešte som sa brzdil. Počkať, no to musím jak nastaviť na tie prsty. A vám to. Darici. Kámo, bežu. Bro, to co je? Stojí tak dá motorku. Funka. Strašne ma to baví. Strašne. Užívam si to. Užívam to veľmi. OK, to tam budeme rýchlo. No, to je fajn. A ideme. A možno, neříkam, že určite, možno vyjde aj niečo ešte z GTAčka, chcem niečo, ale dneska možno vyjdú 3 videa. Co vy víte? Tak. Champions France. Za chvíľu tam sme už iba 1 míľa a 84 něco. A niekedy v sobotu alebo nedelu, asi v nedelu, vyjde story time o jednej príhode, co sa mi stala. Ako niekoho by mohlo zaujímať, a niekoho neviem, to je jedno, ale rád by som sa s vami o to podelil. Takže v nedelu o 12. sa ešte na video.
tu sa musíme prudko stočiť. Asi ideme do terénu. Aj tuto musím... Ty kokso. Keby ste sa pýtali, asi nikto sa nepýtal, myslím si, že kde som vybral toto kolo zrovna. Random Number Generation. Alebo Random Number Generation, jak tak sa to volá. Takže tak. To im pomohlo pri výrobe. A ďakujem krásnym komentárom. A hejteri, píšte si. Dáva mi to väčší. To je pes. No. Dáva mi to väčší. Svoje. Dáva mi to väčší preklik na videa a aj väčšie sledované mám. A tak no. A píšte mi komentáre. A keď mi napíšete, že by som mal skončiť, alebo že mám nejaký movement na hovno, tak mi to je jedno, ja sa tak nezrútim, keby som ja tebe napísal, tak už si v kúte, máš depresie, nejíš nic. Možno taký si ty, neviem. Ale ja taký 100% nejsem, ja sám seba poznám dosť, dobre si myslím. A mám obrovsky lepšie veci na práci, jak revať nad nejakýma hejterskými komentárama. Takže nechcel som to rozbírať aj v tomto videu. Toto je pes. Ježiš, my už tam budeme. Tu idem z kopca. Woho. Co jde za mnou ten strávník? Co je? No co je? No, nepodčil. Frajere. Can you pay a bit more attention, asshole? Co mi říkáš? Ideme sa pobiť? No, Don't. kom. Vypnutý. Niekto sa trošku nerozhodol, takže... A jak reval? Tak to ja vypínam na jednotku. 1, 2 a bradu dáža. Leží. Dobre, musíme to ešte doletať. Bum, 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 bum. Dobre, takže toto by bylo toto video konec. Like, odber, zvoneček a ču. Počkať. Nevím, jak to mám zrušit.